Modlitba k nebeskému Otcovi. Mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Nebeský Otče, zachovaj tých, ktorých nosím v srdci, zachovaj ich, ako by boli mojim srdcom, pretože sú súčasťou mňa samého. Chráň ma od pokušenia a urob moje myšlienky plodnými, aby som ti neustále vzdával chválu. Urob, nech nejaká bolesť nezatieni moju dušu, aby som mohol i naďalej užívať svoje sily. Vylej na moje lôžko svoj pokoj a obnov moje požehnanie vždy, keď sa prebúdzam. Dovoľ, aby som sa radoval z dobra, ktoré na tejto zemi nachádzam a ktoré si ty prichystal k môjmu dobru. Priveď nás jedného dňa do kráľovstva svojich anielov, aby sme spolu a v jednote mohli na veky chváliť Tvoje meno v oblažujúcej láske. Dopusť v mojom živote to, skrze čoho sa oslobodím od závislosti na svojej vôli a zamilujem si Tvoju Božiu vôľu z lásky k Tebe. Otvor moje vnútro pre dospievanie v Božích veciach a odumieranie vo svetských veciach. Stvor v mojej duši túžbu po Božom obraze a ochotu prekonávať to, čo bráni vtlačať do mňa Tvoj Boží obraz. Rozhojni v mojej duši Božiu lásku, aby som ju navokol rozdával, lebo Ty si dobrý Otec. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.